Co ti YouTube dal a co ti vzal? Co mi YouTube dal? No tak dal mi nějakou pozornost, po který toužím a dal mi super fanoušky. Já se jich nemůžu nabavit, tady to bylo skvělý. Talková autogremiáda, skvělá, všichni hodní. Děkuji moc, že jste přišli. Vzal mi asi nějakou svobodu, si myslím, jakoby, že člověk se nezajde úplně na nákup s tím, aby nepočítal, že se ho nikdo nevšimne. A co mi dal mi práci asi a dal mi jako takovou tu zábavu, který se člověk jako furt drží a takový to vyřádění kreativní, tak to je to, co mi to dalo a doufám, že mi to ještě bude držet. Je veľmi ťažké povedať, čo mi YouTube vzal, pretože všetky veci, čo mi YouTube vzal, ako napríklad moje súkromie alebo nejaký môj osobný kľud, tak v podstate som dokázal nejak pretransformovať na svoje pozitívum, takže svoj život som v podstate prispôsobil mojemu YouTube. A čo mi to dalo, tak je to určite veľmi veľa skúseností, čo sa týka toho, že ako funguje ľudská psychológia, ako funguje proste kreatívna tvorba. Dokázal som sa ako veľmi krásne ja akože nejakým spôsobom rozliať v tom mojom kontente a využiť svoju kreativitu naplno. A samozrejme som rád za všetkých fanúšikov, ktorí ma podporujú, pretože aj ich príbehy ma kopukrát motivujú, aby som nezanedbával to, čo robím, lebo kopu fanúšikov to v podstate zlepšuje život tým, že ma sledujú.